Ahoj, zdravím při dalším videí a dneska hrám parkour. A hrám to s dalšími tromi lidmi. A volá se tento parkour, se volá Sky Parkour. Už jsem ho raz hrála, ale ne na můj kanál, takže doufám, že se vám toto video bude páčit. Pro mě toto je nejlehčí věc na světě. Je to úzké. Trošku zapadli jsme tam. Výborně. Toto už jsem hrál minimálně 100krát. Nejlehčí. To jsem trošku dotrpkal, no nevadí. Má se tak dalších nových 1000 parkourů, co budeme hrát. Či nejvíc zkusím urobit s kamarádmi, že budu hovoriť se mnou. Dneska se nějak necítím dobré a necítím se na hovoreně, tak to budu navíc sám. Okay. Lepší outfit je to. Mám takovou náhodu. Ty vole. Ježiš, to je nakecela buba. Jo. To jsme mi napadli. Konečně. Tento parkour je modovaný a je celkem těžký. To jsem čivo tě narazil. To je nějak nový update na tomto. Uj, trošku se mi to teda zvýmklo. Tak. Yes. Tak. Toto je nějaká nová. To je fakt modovaná. Proč on naskočil? Ježíš, toto je nejtěžší parkour na světě. Ještě mám 15 minut a 50 sekund. To jsme mohli robit. Co se jen tu stalo? To ježišmarja, já nenávidím, když mi moje pana gurubí. Prosím, panák, neskoč dolů.
Ježišmarja. Robím to teraz prvýkrát, takže nejak to neviem. Som to ešte neskúšal pred týmto. Pretože som nezačal natáčať. Ja mu vždy ukradnem te killy. On sa zas... Ježiši. On sa zas zabil. Ty, aký oni. Failista. Padnem zas na to pomalej. Prosím ťa, panák, prestaň byť úplný kokot. Ježišmarja. Najbližšie stream bude na budúci týždeň asi. Možno tento týždeň. Nie som si moc istý, lebo musíme urobiť viacej parkourov. A potom urobíme, čo viem, 5 ľudí, 5 ľudí stream. 5 ľudí na stream pozvám. Možno aj nejakých nových ľudí. Bolo po 10 minútach, prísahám Bohu, by sme skočili do toho kontajneru. Tak, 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 dobra. Počkaj, ja si na to musím vymeniť. Ne, ne. No, tento je v pohode. To je jaký kukut. Ja úplne končím. Idem aj končím. To je najviac kukutnejší panár na svete. Co si dám to dievča? Prisám Bohu. No čo ma nezmatíš? Ho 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 ho. Skopnem dolu ty zaťažené. Jaká saltička. Taká sa tak nevidí. Dobre, skúsime to ešte raz a ak padneme, už budem bojovať. Čakaj, dám si ten nový outfit. Taký náš štýl. Som si normálne kúpil. Nemodoval som na tom nič. Nedával som si duffel bag. Keď chcete vidieť, ako sa dá dostať duffel bag, tak napíšte do YouTube ako sa dá dať duffelbag. Potom choďte na Zeddyho kanál. On je veľmi dobrý, on robí samé kľúče. GTAčku. Tak to bolo pekné. Teraz. Konečne. Ja osobne pozriem Zeddyho, sice ho neviem osobne, ale ho ja mám rád pozrieť. Robí pekné videá. A od neho mám tu duffel bag. A potom ešte niekto mi to tam ukazoval, ako sa dá urobiť duffel bag.
Teraz ak naskočí, ja mu normálne pridrbím. Prečo ho naskočí? Však toto sa nedá ten parkour robiť. OK. Tak toto no, no je to úplne najviac trolovaný parkour na svete. Poď sa byť. Ohohoho. Ohohoho. OK, tak to bol trošku taký malý fail. No to sklopám. On sa nechce hýbať. OK. Tak sa zabijeme. Zase mu ukradol kill. Ešte raz to skúsim teda. To bude zaujímavé. No poď. Idem do plazmenu. Takto. Tak, teraz uvidím, aké skočí, tak ja idem von. Mačka tu od smrda. Nie, nepadni. Prosím, ne. Už som si to robil nejaké peniaze, už mám 880 tisíc. A bude veľa videí toho nového updateu, čo vyjde do nejakých 2 týždňov, že vraj. Nubáci, jako vada, aby dva padli na nás. No čo, si rady, kamarád? Ideme ich zbiť, čo? Nubár. To je jeden. Neutečeš. Moc snívaš. To ani už není sranda. Nie! Kebyže veľmi chcete, tak vám začnem robiť glitchov videa. Čo mám top 10 glitchov. Ale iba kebyže chcete. Láhni si. Á, aj ďalší.
Okay, já jsem skočil sám dole. Teda si dozrubal úplně život. To nemá robiť. Zbytečně si ztratil kill. Však hned toho dám na 3 rany. Takže je hamba. No už máš iba 3 minúty, no poď. OK, som ako keby nevidel. Ja ten sme na týmu to prečo vybnul. Však vyhrávame. Ježiši Maria, môj panák skurturovaný. Musím si ho fakt vymeniť, dám si tú ženu. Na tom, z toho som začínal na začiatku, takže potom som si urobil nového charaktera, ktorý je tento a lebo som si väčší level. Bolo to ľahšie. Jak som ti čo ti dalo? To čo je? OK, dva kily len tak. Prosím, že sa to bude počítať ako killhan tohoto dole. Jo! OK, 4 killy. To stačí. Hen ten prej, že to sám skočil dolu. Toto sú majstri. Ďalší. Henek si ich úplne trolujem. Tak, OK. Mám ten zaspadol, jak vidím. To ma tak baví, oni ma ešte ani raz nezabili. Čau. Další. Mě ukradl lekárničku. Ne, já že urobil rekord. Ok, 40 sekund. Ne nič. Taky to jednou oblasti, že tolko taky ani nemůžu existovat. Si náš oslavujúci outfit, ten je on. Toto je on. Toto asi, tento outfit budem používať ako, aha, parkourový. Ty si dobrý. Oni sa ešte nebude navzájom zabijú. Počkaj, vytrolujú, no poďte za mňou, poď. No dobré. Ahoj! No vidíte, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Budem za to rád a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!